Ahoj, z môj ďalšie videa z našej série Minecraft Pocket Edition. Ja som Damo Petr 21 a Jakub sa zajtra stiahuje, teda Jakub 100. A dneska poslednýkrát s nami natáča. A kto z vás už našiel odpoveď na hádanku? Čo má v strede oko? Takže, no, ako vidíte, ja som na to ešte neprišiel. Ale skús tipnúť posledný raz. Posledný raz, a ak to nedám, tak Kubo nám to všetkým povie. Čo má v strede oko? Podľa mňa je to nejaká príšera z rozprávky? Zle. Ale... Je to sokol. S, oko, L. Sokol. Aha! No vidíte, ľudia, taká ťažká hádanka. Teda taká ľahká. A pre nás to bolo ťažké, no nič, no. Takže hádanku už vieme, alebo by sme vám mohli myslieť ešte jednu, nech je to trošku zábavnejšie, no. No, tak ja budem zatiaľ myšľať. Ale nech je to teraz také ľahšie. No, akože? Ľudne. Alebo... ja vám dám takú hádanku, na ktorú všetci budete vedieť odpovedať, ale môžete aj na budúcom diele. Games. Aké je prvé meno a potom je hneď Games. Začína sa to prvé meno na M a končí s druhým slovom Games. Už sme boli aj na tankom serveri a na budúcom, no zatiaľ mi napíšte do komentára a na budúcom diele vám poviem správnu odpoveď. Prosím ťa, Davo, strihneš na chvíľu? Hej, na chvíľku to strihnem, tak moment. OK, malá rada, to nevadí. Takže prvé písmenko toho youtubera sa začína na M a končí druhým slovom na Games. A to prvé slovo sa končí na N. Hej, takže ešte raz. Začiatok slov... prvé slovo je M, koniec N a druhé slovo je Games. Takže kto to uhádne, tak je lepšie. Mali by sme ešte urobiť aj tú odmenu pre toho, kto uhádol minulú hádanku. Hej, a ešte pre to, kto... Urobíme tiež nejakú básničku. Hej, takže... A to bol nápad, takže vymýšľaj. Ten, kto uhádol v 16. Neviem, či je to presne 16. diel. V 16. dieli hádanku. Čo má v strede oko? Tak ja si takto odložím teraz veci a vám to idem zaspievať. To sme sa... Spievať? To dopadne. Ja mám trošku škaredý hlas, to si nevšimajte. Takže... Písací stroj šepol básni, že je krásna ako víla, pretože stroj tiež bol fešak, básen sa don zalúbila. Nahnevaný básnik skríkol, čo je veľa, to je veľa, veď básnička od tej lásky na papieri zčervenela. No, tak to bola ako taká odmena, to som spieval, ja dám to jedna, ale to bolo asi také, no, proste tí, čo uhádli, čo má v strede oko, tak... Pre tých bola táto báseň. Pre tých bola táto báseň od Jakuba, no, aj od Jakuba, z toho by si im to prial, nie? Aj od Dama Petr 21, no. Takže, vrátime sa späť k veci. Máme málo času ešte, tak, ako tak. Koľko máme? 4 minúty 22 sekúnd. No, Tak máme ešte veľa času, práve že 9 minút. Teda je 11 minút, tak no. no, tak, no. Ježiš, som mám 1 500 000 blokov však. Nie, schody si zoberiem. Ok. Tak, to je asi všetko, čo budem potrebovať. Ja si idem urobiť takú skríšu. Vonku. Trošku si stíšime zvuk. Ak to uhádne túto hádanku, čo sme dali teraz,
Ještě raz zopakuj. Je to youtuber. Začátečné písmeno prvého slova je M, konečné je N a druhé slovo je Games. Games, Games. Kto to uhádne, tak... Je ďalšia báseň. Ale krajšia. Neviem Ja čo. som sa práve dokúpal kúbek droku. Takže... Sem... Čo si sa ty dokopal? Kúbek droku. Super. A čo som to chcel? Tieto. Tak. A toto si Tak zničil. ja tu idem hľadať diamanty, teda. Hej. Super, ak nájdeš. Tak, super. Počkajte ľudia, ešte malilinky strich. Iba som sa musel ísť vysmrkať, no to nič. Takže ideme ďalej. Sem. Našiel si som práve zobral. Čo sa ti stalo? Skoro som práve zobral. Ale hej, čo sa ti stalo? No to, že sa si vygeneroval smet a našiel som tú dieru pod tam, kde mal byť asi bedrock. Tam sa nevygeneroval. To je dosť veľká chyba. No, tak tomu ver. Počkať. Tak. Čo sa ti stalo? Čo som robil? Zlé, toto som postavil zlé. Ok. Môžeš prestať ty furt očkovať? Čo? Ty, lebo ty furt očkuješ, že oky. Tak očkujem a čo? Tak očkovať môžem. Očkovať tiež môžeš, ale nie tak toľko rád. Kúkaj sa na toto. To je taká pobosieda. Tebe tá celá hračku a tu zase. Podkopem. Hej. Teraz tam tá točku tiež, ale... Hej, viem, to sa ti udrží. Nie. Práve, že sa to všetko zničí. Hej. Áno. Lebo ja som videl u takého ďalšieho youtubera, nie u tej hádanky, že proste, že tam bolo to také, že proste, ako by som to povedal, že on potom dal torčku a mu to držalo. No niekedy sa to sekne tak, ale príde to. Nie, prečo toto? Kde sa dusím? To čo malo byť? Čo sa stalo? To čo má byť? Čo? To čo má byť? Mne to nejde dať preč. No, tak sa mi to zblblo. Hej. OK, ja sa staré to asi dostanem preč. Damo? No, Ja sa staré to neviem vyliesť. no tak si daj kreatív, ale iba fakt na chvíľku si daj ten kreatív. Nie, zapni cheaty. Cheaty? Áno, a ja sa ti reportnem. Prepáčte ľudia, ale toto vážne. Takže radšej toto... No, nejdem to strihať, nejdem. Zapni cheaty. Cheaty sú zapnuté. Tak malo pečkni. Je vlastne, hej. Lomeno op, Jakub 100. Lomeno, OP, Jakub, 100. Opičko je hotové. Díky. Vlastne ja som späť survival, nie? No. No super. Tak dobre, kámoš, choď. Robím takú... Yes. Teraz si píšem s iným kamarátom. Mňa vnímať, prosím. Ty si ho odpojil? Nie, píšem s kamarátom. Inak, doma nedám. Tu je. Hej, ty nezabudaj, kde máme dom. Ja som nevidel, kde si. To bude chvíľku trvať. On mi napísal a neodpisuje ďalej. Tak to je super. Hej, kámo. A nevšimajte si to, ľudia, nevšimajte. Ja si nemusíte nevšímať vôbec. Ty sa odpájaš? Nie. Ako to? No tak trochu nám to zlaglo, no. Ja sa neodpájam vôbec. No, A už ma to odpojilo. Hm. Čož nechápem prečo. No tak kašli na to, no. Čo zase spadla Wi-Fi sprostá? Nie, nespadla. Nie, nespadla. Tak sa to seklo. Nevadí. Raz, dva. Idem naspäť. OK, no. No sa pri
Tak sa pripájaj naďalej. Tak. A mne došli schody. Yes. No, už mi odpisuje konečne. Kde som kicol? Brácho. Odpisuj. Tak, tak. No dobre, Kubo, už sa pripájaš. Už som tu. Tak, tak. Sem. To určite máme ich iba 19 už. Ale no, tak si pusti zvuk. Neviem to nejako. Teraz, na chvíľku to prosím ťa strihni. Hej, ale fakt ľudia, toto bude posledný krát. Sľubujem. Prepač, čo ďalej, Kubo, už... No, ešte ho tam vidíme, ale ako sa to seklo. Kubo! Ja som pripojený več. No hej, ale... Ako by som to povedal... Musí ísť domov. Presne tak, no. Ale ja už raz musím ísť domov. Hej, tak ja to radšej vonku ukončím. A teda Kubo sa už sťahuje, no. Je vlastne to je to, čo sú všetci započíty. Takže teším sa na vás u ďalšieho dielu a pochváľte ma, prosím, aspoň za tú hadanku, pesničku. Tak ahoj!